Preto druhom smečí a Bayern už nedal žiadna. 40-30. Dobrý servis. ESO. Vyrovnané. Z prvý 15 ponúkol Karlo. Prvý servis do pásky. Teraz to naozaj Karlovic vládol parádne v dominanciách. Pri tomto 15-ne veľmi dôležité bol ten úvodný return a nedal šancu svojmu superovi. Že tento hráč vie, kedy má zabrať. Ukázal na to v závere prvého setu, respektíve v tiebreaku. Teraz nám to ponúka v druhom sete na stavu 5-4. Postupuje do ďalšieho kola. Stretnutie trvalo 1 hodinu a 13 minút.